studený rozbív s remoládovou omáčkou. V poslednom videu som pripravoval rozbív s jorkšírskym pudingom a omáčkou z červeného vína. Link nájdeš v popise videa alebo hore v pravom rohu. Rozbív, ktorý zostal, som zaťažil, aby sa lepšie krájal, nechal vychladnúť a pripravil som k nemu remoládovú omáčku. Remoládová omáčka sa podáva s mäsovými pokrmmi, obalovanými rybami, s vajíčkami, dohodokou, sendvičov alebo burgrov a pripravi si ju takto. Majonézu môžeš použiť na tento recept aj polotovar. Z dvoch vajíčok oddelí žltka od bielkov. K žltkám pridáš malú čajovú lyžicu dižonskej horčice, osolíš, pridáš asi jednu čajovú lyžicu vinného octu, jednu polievkovú lyžicu studenej vody a pomaly, najskôr po kvapkách, neskôr rýchlejšie všľaháš 250 ml slnečnicového oleja. Do hotovej majonézy pridáš pár kvapiek citrónovej šťavy. Do majonézy pridáš tieto suroviny najemno posekané nožom. 3 kusy ančovičiek, 1 polievkovú lyžicu kapár, 1 polievkovú lyžicu sterilizovaných uhoriek, 1 polievkovú lyžicu cibule a petržlenovú ňať. Ďalej pridáš polovicu čajovej lyžice práškového cukru a premiešaš. Ochutnáš? Moje chyba, sol, korenie a kyslosť. Mohol som pridať citronovú šťavu alebo vinný ocot. Rozhodol som sa pre vinný ocot. Studený rozbív pokrájaš na jemné plátky a dá si k nemu remoládovú omáčku a čerstvú bagetu. Dobrú chuť!